Dneska si ukážeme jevu. Je to 250-ka. Je trošku dosť do ničoho, no stále ideme ho porobiť, ukážeme na druhý motor a ideme na to. Takže uvidíme, či vám bude páčiť alebo nie. Ideme na to. Je to tu. Pohľadáme za motor za 350-ky. Nadrž je plne funkčná, mám rozkúčená. Všetko je perovanie, všetko. Akurát výfuk. Je to spaničo na stole. Za strany. Taká istá, skoro. Tu aj na radovanie. Radí sa tak, stačíte spojku, vytlačíte spojku. Zraníte jednotku, dvojku, alebo trojku, alebo spojku. U tento motora je to asi 5 rýchlosti je to motor, alebo 5 alebo 4. Uvidíte, toto je. Okej, tam všetko je tam. Ako vidíte, kračky sú trošku zaujímavé, snažili zamalovať. Svetlo originál. Gumy. Trošku. Je to rýchok. Zmáli. Zosť. Čo mám? Prílené prítiu. Všetko zosť. Ja mám bude asi zapalovanie. Musím si mi to zapalovanie. Pum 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 pum. Pieči mi ďalú napis. Mene nie, sa nie mene nie. Víte, mene tedy funguje. Môžeme na svojene. Tu víte. Nadržení nič. Čo je normálne pridávanie? Čo je pridávať normálne? Kde? To je to pokazané, môžeme to upraviť. Niekedy ja presne upravíme to. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber, ak sa vám moja tvorba páči a čaute!